Drahí prítomní vlastenci, chcel by som sa na úvod poďakovať a vyjadriť veľký rešpekt Radovanovi Novotnému aj všetkým ľuďom, ktorí prispeli k tomuto dielu, lebo to je praktická práca, ale bez nej by sme sa tu nestretli. Čo k tomu všetkému povedať? Predovšetkým to, že keď v roku 1939 z Božej prozreteľnosti bolo v podstate po 1000 ročí vypočuté volanie Slovákov po vlastnom štáte, tak 57 poslancov Slovenského snemu jednohlasne vyhlasilo, že súhlasí a ďakuje Bohu. Na rozdiel od dnešnej doby sa k tomu hrdo hlasili aj vtedajší biskupy a ďakovali Bohu spolu s týmito poslancami. Keď potom v októbri roku 1939 znova jednohlasne zvolili nášho prvého prezidenta, doktora Jozefa Tisu, za hlavu štátu, taktiež všetci ďakovali Bohu, vrátane všetkých slovenských biskupov, pretože to bol prezident, katolícky kňaz. A podľa slov týchto biskupov, ktoré potvrdili v pastierskom liste, bol to človek, ktorého ruky boli pracovité, poctivé a do ktorých mohol byť vložený osud slovenského národa. Na rozdiel od dnešných biskupov a od dnešnej situácie. To bol veľký znak a znamenie pre celý svet, pretože v tej dobe ani z katolického hľadiska nebola samozrejmosť, aby štát do svojej ústavy zakotvil, že jeho základy sú kresťanské a že moc pochádza od Boha. Vtedy v Československej republike bol koncept sekulárneho štátu, v ktorom moc, tak ako v dnešnom štáte, má pochádzať od ľudu, teda bez ohľadu na to, čo si Boh myslí. To je naša súčasná realita, podľa nej žijeme a podľa nej aj Slovensko tak vyzerá, ako vyzerá. No a preto títo poslanci a tento prezident a v podstate aj títo vtedajší predstavitelia cirkvi boli v hľadáčiku všetkých síl, ktoré boli protikatolícke, protislovenské a boli proti Bohu. Treba to priznať. A ešte predtým, než vypuklo povstanie, tak mnohí z nich sa stali obeťami týchto satanských síl a zaplatili za ne vlastnou krvou. Jedným z nich je aj tu prítomný František Slameň a k nemu a jeho smrti bude ešte hovoriť kolega určite viac vo svojej prednáške, ale aj táto smrť je obrazom úplne absurdnej tragédie, v ktorej vznikol akýsi zmetok a on bol zastrelený v určitom chaose. Aj to je dôkazom toho bláznivého, šialeného povstania, ktoré poprelo zdravý ľudský úsudok. A čo si o tomto povstaní myslel náš pán prezident doktor Jozef Tiso? Bez dlhých citácií možno len poukázať na jeden jeho príhovor, ktorý vlastne adresoval slovenskej verejnosti, ktorá bola zavedená do hrubého omylu. A vďaka tomuto diabolskému omylu sa mnoho ľudí rozhodovalo pod rôznymi pohnutkami, ako sa k povstaniu stavať. A preto doktor Jozef Tiso, prezident, vystúpil v rozhlase s prejavom k slovenskému národu a zaujal stanovisko k povstaniu v reakcii na tieto udalosti, a to dňa 30. augusta 1944. A povedal, citujem: Do toho nevyjasneného ovzdušia hodila sa správa, že Nemci obsadzujú Slovensko, že zabili prezidenta, odvliekli vládu. A preto bola pohotová výzva: Slováci, poďte s nami proti Nemcom. A aby všetky duševné zložky slovenského človeka sa aktivovali, bola rozšírená poplašná správa. Maďari sú vo viacerých prúdoch na postupe proti Slovensku. Slováci, pridružte sa k nám, chytajte zbraň na obranu Slovenska proti Maďarom. Tak sa stalo, že tejto prefikanej taktike podľahli mnohí statoční ľudia a dobrí Slováci, nie len v armáde, ale aj v radoch civilného obyvateľstva, ktorí nachytaní zvučnými heslami alebo sterorizovaní drastickým vystupovaním partizánov dostali sa do spoločnosti ľudí, ktorých ohavnosť spoznali až potom, keď si už uvedomili, že sú v hroznej protive nielen so zákonmi nášho štátu, ale aj so životnými záujmami slovenského národa. A keď som už dlhé týždne s hrôzou sledoval diabolské počínanie tejto bolševickej hordy u nás, nemohol som sa odraziť od doterajšej čiary slovenského vládnutia v duchu trpezlivej zhovivavosti a lásky ku každému Slovákovi. Ale keď už čím ďalej, tým bezočivejšie pokračovala diabolská bolševická zloba vo vraždení Slovákov, v ničení slovenského majetku, verejného a súkromného, a naše sily dokázali sa byť slabými na zdolanie tejto pekelnej riavy,
Dal som súhlas k tomu, aby náš veľký sused Veľkonemecká ríša poslal na Slovensko vojenské jednotky na potlačenie tohto beštiálneho šialenia, rafinovaných agentov a sterorizovaných a zavedených alebo úplatou základných jednotlivcov. Vyhlasujem, že príchod nemeckých vojsk na Slovensko má jediný cieľ – zlikvidovať partizánsku čeliatku na Slovensku. Nemecké vojsko neprichádza Slovensko obsadiť, ale vrátiť Slovensku charakter národa pokojného, štátu slovenskému, známku štátu usporiadaného a slovenskému človekovi vrátiť istotu života a majetku. Prezident Slovenskej republiky žije, hovorí teraz k vám a stojí neochvejne na veliteľskom mieste. Vláda Slovenskej republiky vykonáva riadne svoje povinnosti. A keď každý Slovák s neochvejnou vernosťou a statočnosťou zastane sa svojho miesta, dá Boh, že za niekoľko dní bude na Slovensku znova pokoj a poriadok. Koniec citácie. A z hľadiska vojenského, pretože sa objavujú hlasy, že bola to akási nevyhnutnosť takto zakročiť so všetkými týmito tragickými dôsledkami, možno ešte poukázať na jeden citát, a to bol Augustín Malár, slovenský generál a veliteľ 2 divízií sústredených na východnom Slovensku. Ten tiež vystúpil v rozhlase s prejavom k vojakom po prejave doktora Jozefa Tisa, prezidenta, a povedal, citujem: Stáť čelom späť, všetko je prenáhlené, nedomyslené a môže to naše pekné, dosiaľ vojnovou zhubou len málo dotknuté drahé Slovensko priviesť tá, kde ho nechceme mať, to jest do vojenskej vravy. Prečo to všetko? Kto má tu záujem, aby sa dosiaľ skoro mierové pomery na Slovensku zmenili na vojnové peklo? Kto nám čo robí? Myslíte, že nám môže byť lepšie? Boli sme dosiaľ sami pánmi vo svojom dome. Máme však istotu, že v budúcnosti tiež tak bude? Prečo teda nečakať, až veci sami dozrejú a potom jednotne, okolnostiam primerane, všetci za jeden povraz ťahať? Tak káže zdravý pud seba záchovy malého národa. Zadržte, ani krok ďalej. Koniec citátu. Toto boli slova 2 predstaviteľov slovenskej politickej a vojenskej moci. A aj mnohých ľudí, ktorí vlastne v tomto prežívali rovnaký pocit. Jednoducho Slovensko nevymyslelo ani bolševickú, ani nacistickú propagandu. Slovensko dostalo šancu mať hranice vlastnej krajiny a vlastné zákonodárstvo, ktoré podobne ako iné štáty boli pod vplyvom iných veľkých mocností. Kto dnes môže spochybňovať, že slovenské zákony nie sú pod vplyvom iných veľkých mocností ako Európska únia a podobné subjekty? Preto otázka znie, prečo táto tragédia vôbec musela nastať? My už asi tušíme, a aj v prednáške bude o tom povedané viac, tieto veci sú duchovného charakteru. Nesúvisia ani s vojnou, ani s peniazmi, ani s nejakou obyčajnou ziskuchtivosťou a túžbe po iných územiach. Je to duchovná vojna o to, aký charakter má mať národ a štát. A keďže tento štát bol na kresťanských základoch postavený, mocnosti nielen na východe, ale aj na západe tomu odporovali. Aj na západe. A tak vlastne vieme, kde stojíme. Na základoch a na hroboch ľudí, ktorí stavali základy Slovenska na kresťanských koreňoch. Je na nás, či budeme na týchto základoch stavať ďalej, či napriek tomu silnému protivetru pôjdeme aj proti prúdu, alebo či rezignujeme a povieme si, že Slovensko podľahne týmto tlakom. Títo naši predkovia, na ktorých musíme byť právom hrdí, nepodľahli. Tak ako prezident Tiso odmietli ponuky ani liberálov, ani bolševikov zo Sovietskeho zväzu a zaplatili za to. Ale pred Bohom má ich obeta nekonečnú cenu. Buďme si toho vedomí, skúsme aj my kráčať v ich štopách a ďakujme im za to, čo pre nás urobili. Ďakujem za pozornosť.